interiér. Viete, to je otázka, ktorá pravidelne asi sa dáva, na ktorú sa nikdy ani pravidelne nedá poriadna odpoveď, ale faktom jedna vec, ja si myslím, že ide o to, že by to nemalo byť to, či sa oranžová hodí k lososovej a tmavozelená k fialovej, ale to kritérium malo byť iné, že ako možno sa teraz robí, že tá kampaň je taká, že sa s kladivom niečo búra a teraz sú tam kamery a teraz je to strašne také reality show a tak ďalej, že je to asi úplne iný princíp a dobrý interiér by mal byť taký, ktorý nebude ani okázalý, ale ktorý nebude ani striedny, ktorý bude tak akurát, ale ktorý nebude robiť okolo seba to show, ale hlavne nebude robiť to, že sa to dá spraviť za 2 hodiny alebo za 2 dní. A čím väčšou show okolo toho, tým to bude také kulovejšie. To znamená, mal by byť také, ako bolo aj doteraz, a ako môže byť aj naďalej. Taký normálny a presne daný na to miesto a na ten účel a pre toho človeka, ktorému bol pôvodne určený. Zase je to určite tak celé prepojené spolu, že sa to asi nedá oddeliť, ale možno nie je niekedy zlé, že začať práve od toho interiéru, ale nie tým, že aké budú farby na stenách, ale aká bude tá dispozícia, ako bude to riešenie a to sa potom pretaví nejako smerom von a samozrejme sa to zase vráti naspäť a takto sa stále kontroluje, takže by som to asi neodlišoval. Ale veľakrát sa stáva samozrejme to, že vy máte v nejakej budove, ktorá sa nepodarila z x dôvodov pri rekonštrukcii v ďalekej dobe a ten interiér je fajn, keď sa tam podarí a je fajn, keď sa podarí aj nie úplne v súlade s tou budovou, že to tam vnútri si žije svoj život. Lebo to bolo určite nejaký účel, ktorý bol predtým, ako aj dnes sme tu v nejakej budove, ktorá bola na niečo úplne iné určená. Dneska sme tu. To je údel aj tie rekonštrukcie a všetkých týchto vecí, ktoré majú v sebe tie následnosti. Ja si myslím, že to netreba oddeľať, je to spojené. Ale zároveň to môže aj samostatne fungovať. V zlom dome nič nebráni tomu, lebo dobrý interiér, ale niekedy aj naopak. To zase len o tom, že čomu to má slúžiť. Keď je to niečo výsostne ako veľmi funkčné a racionálne, tak asi zbytočné tam robiť nejaké excesy, ale naopak, keď je to možno niečo také, čo je, tomu sa hovorí, že jednodňová architektúra. A to sú presne také tie veci, že funguje to len nejaký event alebo niečo také. A tá funkčnosť je samozrejme dôležitá práve to, aby to bolo na ten večer a na ten účel zaujímavé, príťažlivé, dobre nasvietené. A bolo to také zase k tomu, čomu je to určené. Keď je to charita, zase aby to malo ten svoj charakter. Keď je to nejaký bezúzdny večierok, tiež kľudne nech sa to prizná. To znamená, tiež si myslím, že som asi odpovedal na to, že tá funkcia je v tomto prípade, na čo je to určené. Takže áno, má to byť spolu určite. Peniaze nikdy nezaškodia. Nikdy nezaškodia. A zase, keď je to 5-hviezdičkový hotel a nie sú naň peniaze, tak nech sa nerobí 5-hviezdičkový, nech sa buď nerobí žiaden, alebo nech sa rovne teda povie, že to bude turistická chata, ktorá práve bude zaujímavá tým, že to je turistická chata a že ten interiér bude lacný. Alebo zároveň účelný. To znamená, myslím si, že keď ideme robiť naozaj nejaký hotel, ktorý sa bude tváriť, že bude mať 5 hviezdičky a nebude tam vložené do tohoto, aby to naozaj odrazilo, tak to bude škoda. Záleží asi od toho, kedy a na čo a pre koho. Vždy, lebo ako možno na začiatku som hovoril, že dneska je to povolanie také dosť devalované práve takými tými programami, ktoré, kde je dôležitejšie, že je tá akcia a že sa to búra, musí to stihnúť a zatiaľ oni sú niekde na dovolenke a kým sa vrátia, že už nám beží čas. Viete, aj to je dôležité, termín je vždy dôležitý, ale dôležitejšie je asi to, aby ten výsledok a toto všetko v podstate nejako tak fungoval a tá okázalosť je taká zbytočná a myslím, že aj táto súťaž bude o tom, že bude ukazovať také tie interiéry, ktoré je fajn, že sa stihli aj na nejaký termín a niečo. Ale nebola pritom taká tá show, ale bolo taká, nebolo to také celé zbytočne také natiahané, ale skôr ukázali tú kvalitu toho interiéru. A teším sa na to a držím tomu palce a čo najviac ročníkov a čo najviac, aby sa dostal do povedomia, aby sa aj tí ľudia nejako videli, že aj takto sa to dá. No pre mňa je to milé stretnutie s takýmto a očakávam to strašne veľa. Sám som zvedavý, dlho som v takomto prostredí nebol. S mojimi spolužiakmi a kamarátmi sa stretnem.
Budem sa tešiť na to, že budeme spoločne nad tými vecami sa povedať. Uvidíme tie názory, aké budú padať, ako to budeme hodnotiť. Pre mňa to je veľké poučenie, lebo môj pohľad je za tie roky, že som bol len v nejakom inom úzkom okruhu, určite bol len taký môj a teraz si ho môžem konfrontovať s kolegami. Teším sa, je to pre mňa úžasné. Super.